Takže zdravím vás, chcem sa vyjadriť k incidentu, čo sa stal na spojenej škole svätého Jozefa v Novom Meste nad Váhom. Jednoducho táto situácia je veľmi nepríjemná a mrzí ma, čo sa stalo. Nemalo sa to stať. Jednoducho som tam pochybil aj ja, že som túto zbraň dôkladne nezamkol. Bola zamknutá, ale kľúčik som neschoval a dostal sa k nej môj syn, ktorého to lákalo. Čo ma mrzí najviac, je, že ublížil nevinným ľuďom, aj keď tam mali nejaké škriepky. Chcem sa týmto ospravedlniť rodinám, žiakom, ktorým som spôsobil veľa stresu, bolesti a kadečoho. Mrzí ma to, za to sa ospravedlňujem. Adamko trpí vlastne Aspergerovým syndromom, ktorý je vlastne celoživotný. Jednoducho cirkevná škola nemá spôsobilosť vychovávať, učiť takéto deti, vychovávam ja, ale jednoducho nemá na to personál vyškolený. Čo už vlastne konštatovali aj odborníci z odboru psychológia a psychiatria, že jednoducho škola nemá na to. Adamko, je to jeho spádová škola, lebo trvalú adresu má kúsok odtiaľ. Adamka som chcel prehlásiť do inej školy, keďže má tento problém Aspergera. Lenže potreboval som znalecké posudky a čakal som na jednoho znalca z odboru psychológia, lenže sú tam ročné čakacie lehoty, takže nie je to sranda sa dostať k takémuto špecialistovi. Bez tohto posudku jednoducho nemohol som vymeniť tú školu, nedalo sa to. Veľa ľudí si povie, dá sa, nedá sa. Chýbajú špecialisti v odboru psychológia, psychiatria, školám chýbajú asistenti. Títo deti potrebujú špeciálneho pedagóga, menší kolektív a menej stresu aj z učenia. Poznámky a pokarhania na nich neplatí nič. Adamko bol bitý palicou, remeňmi, nadávané mu bolo, nech skape, nech sa obesí. A takéto športy boli na ňom predvádzané a konané. Tomu som zabránil a pomohla mi pri tom veľmi kuratela. V podstate som stále v kontakte s nimi. Som ich požiadal o pomoc už pred rokom aj čosi. Takže tak. To som chcel povedať, že ako to je vlastne. Ak sa dá, prosím vás, nemobujte takéto deti, neposmievajte sa im v školách, lebo sú to časované bomby a oni si vás jednoducho označia a ste nepriateľ štátu. Takže takto to je. Čo k tomu dodať? Zbrane do školy nepatria, ako povedal minister. A tiež som proti tomu, nesmú byť zbrane v škole. Žiadne.